A teraz ruku na srdce. Kedy ste boli naposledy v mrazničke? Určite ste pochopili, že sme na mestskom zimnom štadióne. Vďaka investícií do novej strojovne a do nových LED svetiel sa nám podarilo ušetriť až 40% elektrickej energie, čo za rok znamená viac ako 160 000 eur. A o naozaj kvalitný ľad sa nám stará nová roľba. Aj vďaka týmto investíciám môžu obe ľadové plochy využívať nielen mladí športovci, ale aj my ostatní na verejnom korčulovaní, na ktoré vás všetkých pozývam.